adenín, guanín a tymín a cytozín na strane pyrimidínu. Dôležité je to, že ten adenín sa vždy viaže s tymínom a guanín s cytozínom. To je dané a to je základ celej tej dedičnosti, pretože to, ako nasledujú po sebe, v podstate to už dáva potom aj tú duplikovateľnosť toho druhého reťazca. Oni keď sa rozdelia, oni tu na tie rúdkovice sa rozdelia a už tá druhá vznikne presne taká istá, ako bola tá pôvodná, takže keď sa rozdelia tie bunky, ona potom znovu sa nakombinuje, ale presne tá kombinácia je, ako bola pôvodná. A teda keď si to zoberiete, tak je to v podstate určitá morzeovka, pretože to môže ísť AAGG, alebo ja neviem, hociaké tie kombinácie, nepreberné množstvo a vždycky, teda ako keď vysiela niekto morzeovku, že na jednej strane vysiela morzeovku a na druhej to dokáže ten druhý prečítať a v podstate tá morzeovka je jednoduchá, pretože to je len bodka, čiarka, ako podľa toho, aká je kombinácia, dávajú tie písmená, takže aj tu, ako nasledujú po sebe jednotlivé tie dusikaté bázy, tie v podstate kódujú, aký gén prechádza na to potomstvo, takže to je taká, tá podobnosť je veľmi, veľmi veľká, pretože je to veľmi jednoduché, ale tých kombinácií je strašne veľa. Teda to je ešte raz, to DNA tvorí tá kyselina fosforečná, cukor a tieto dusikaté bázy. Tu nám máte tak nakreslené, ako sa to navzájom spája. Teda tu, keď je cytozín, na druhej strane musí byť guanín. Tu je guanín, tu bude cytozín, tu je adenín, tymín, cytozín, guanín, adenín, tymín a tu môže byť cytozín aj 5 krát, alebo potom guanín a tie kombinácie sú rôzne. To množstvo kombinácií je prepočtené, že by malo byť vyše 2 miliardy 285 miliónov a toľko môže byť kombinácií tých báz. Jednotlivé tie bázy sa striedajú a taká genetická informácia je, tak ako sú za sebou. Tam zaujímavá je ešte kyselina ribonukleová, ktorá sa nachádza na ribozómoch a sú dve. Je messenger RNK, to je tá, ktorá prenáša na ribozóm v podstate správu z DNA a transportná RNK, ktorá zase podľa tej informácie, ktorú tam má, prenáša vždycky aminokyselnú tvorbe tých bielkovín, pretože celá tá informácia je to o tvorbe bielkovín. Vždy tie tri bázy určujú, aká aminokyselina bude zabudovaná do tej bielkoviny a to je v podstate celý ten proces vzniku alebo vývoja toho daného znaku. Že celé toto nie je jednoduché, aj keď dneska hovoríme, že ten genóm, my máme objavený genóm človeka, aj genóm psa je zmapovaný, genóm hospodárskych zvierat je zmapovaný, ale dajme tomu, dostalo hovorí, že u psa máme zmapovaných 20 439 génov, ale týchto 20 439 génov tvorí len 5% DNA. Zatiaľ stále nevieme, čo tých 95% DNA kóduje. Takisto je to aj u človeka. Máme genom zmapovaný, tých všelijakých fantastických románoch bolo, že ako budeme kódovať, ako má to potomstvo vyzerať, ale my stále nevieme, čo kóduje ten zbytok DNA, ktorú nemáme zmapovanú. Takže je to stále pred nami veľa a veľa práce, aby sa tie všetky veci objasnili a tak ako sa hovorí, že dneska v tej laickej verejnosti dneska najprogresívnejším
odvetvím vedy sú počítače a kybernetika, ale oveľa rýchlejší vývoj má genetika. V podstate tá kybernetika nestačí svojím vývojom za genetikou, pretože tie genómy, ktoré sú zmapované, v podstate keby sa malo len tam vypočítať to množstvo kombinácií, ktoré je možné vytvoriť, aby sme si cez počítač povedali, že keď má ten jedinec takýto dedičný základ, takéto bude jeho potomstvo, tak už pri tých informáciách, ktoré dnes máme, by tie počítače, tie generácie počítačov najmodernejších, ktoré dnes máme, vypočítali tie kombinácie niekoľko rokov. Takže hovorí sa, že síce tá kybernetika ide rýchle dopredu, ale tá genetika ju ďaleko predstihuje a nie sme schopní všetko to, čo sme objavili pri tej genetike, spracovať. Poďme teraz k rozmnožovaniu. Rozmnožovanie poznáme nepohlavné, to je u tých nižších organizmov, a pohlavné rozmnožovanie, kde je jednak môže prebiehať u hermafroditov, to sú jedince, ktoré majú obe pohlavia, a gonochorizmus, kde teda jedince, ktoré sú rozdelené podľa pohlavia, teda samce a samice. To sme si už spomínali, že ten jedinec sa vyvíja z oplodneného, dáme tomu toho vajíčka, nazýva sa to zygota. Tá zygota vzniká z plynutým dvoch gamiet, teda spermia vajíčka. Tie gamety, to sú tie pohlavné bunky, tie sú haploidné, teda majú polovičný počet chromozómov, a tá zygota je diploidná. Ako som spomínal, tým je dané to, že vždycky každý jedinec z toho daného druhu má rovnaký počet chromozómov, nedochádza k zvyšovaniu počtu chromozómov s generáciami. Tie chromozómy sú zastúpené v pároch, čo som hovoril, že to sú tie homologné chromozómy, a oni stále pri tom delení sa dajú tie páry k sebe a dochádza aj k výmene tých chromatíd, alebo častí chromatíd. V každom páre tých chromozómov je vždy jeden chromozóm, ktorý príde od otca, a jeden, ktorý príde od matky. Teraz v podstate to dedenie pohlavia je dané chromozómy. My máme vždy tie homologické chromozómy, ktoré sú tam, a tzv. Heterochromozómy, ktoré nám určujú, aké pohlavie bude, či bude samčie alebo samičie pohlavie, a v podstate určujú aj to, že je to zhruba 50/50. Nikdy to nie je presne tých 50/50, hovorí sa tak u zvierat, ale aj u ľudí je to zhruba 40, pohybuje sa to 48%, menej je vždycky samíc pri narodení, ale 48 samíc, teda 52% samcov, ale už do tej pohlavnej dospelosti sa zhruba tento pomer vyrovná, a vyššieho veku sa vždycky dožije viacej samíc ako samcov. Máme dve možnosti určenia toho pohlavia. Teda máme tie heterochromozómy, ktoré sa označujú ako X a Y. Tie chromozómy, ktoré sú v homologných pároch, sa nazývajú tzv. Autozómy, a ten pár chromozómov, ktorý určuje pohlavie, sa nazývajú heterochromozómy. Máme dva druhy teda určenia toho pohlavia, jednak homogametné pohlavie, ktoré majú ten chromozóm X zastúpený dvojnásobne, teda XX. Tie autozómy vždy označujeme písmenom A, teda keď to chceme zjednodušene označiť, tak označíme to AA, teda je to dvojnásobne, jedna časť ide od otca, jedna od matky, a tie heterochromozómy sú X a Y. Podľa toho, kde u niektorých druhov určuje XX matku, u niektorých alebo samca, a u niektorých samicu. Toto je asi ten karyotyp psa pod elektronnom mikroskopom, tak toto vyzerá.
vidíte, tu máte tie autozómy a tu sú heterochromozómy, tu je XY, XX. To už sme hovorili, že pri tom delení, keď sa rozchádzajú celé tie chromozómy, tak automaticky vznikajú tie gamety, ktoré majú A a X a také, ktoré majú A a Y, pretože tam hlavne u toho pohľavia, ktoré určuje X a Y, sú chromozómy aj z X aj z Y. Teda aj tá možnosť kombinácií vždycky vzniká tak, že je jednak jedné a XX a XY. U cicavcov, teda aj u psov, sú samci heterogametní a homogametné samice. U vtákov je to opačné. Tam je samica XY a samci sú XX. Je to, sa volá typ drozofila, typ Abraxas, je to podľa takej mušky, nejakej vinnej, či aká je to tá drozofila a podľa toho teda sa nazýva aj u cicavcov ten typ, že heterogametní sú samci, samci majú teda tie dva heterochromozómy X a Y a homogametné samice majú XX. Keď už hovoríme o dedení znakov, tak tým, že pohlavie je určené tými heterochromozómmi X a Y, máme aj znaky, ktoré sú určitým spôsobom viazané na pohlavie, pretože obsiahnuté sú v týchto chromozómoch X a Y a tam tie chromozómy majú okrem homologných úsekov, teda tých úsekov, kde môže dojsť k výmene vzájomné medzi týmito chromozómmi, aj úseky, ktoré sú nehomologné, teda tam, kde nikdy nedochádza k tomu crossingoveru, ktoré sa nikdy nevymenia medzi X a Y. Takže ako náhle sa nachádza ten znak na tom chromozóme Y, to znamená, že je viazaný na samčie pohlavie, tak vždycky ten gen sa prejaví len u samčieho pohlavia. To máte, dáme tomu, keď si zoberieme niektoré také choroby, takou typickou je tá nízka zrážanlivosť krvi, čo sa hovorilo, že v podstate to je taká kráľovská choroba, niektoré tie kráľovské rody vymreli na túto chorobu, tá vždycky sa prejavila iba u chlapcov. U žien sa nikdy neprejavila, pretože vždycky bola naviazaná na to pohlavie samčie. Potom máme znaky neúplne viazané na pohlavie a tie sa nachádzajú na tom homolognom úseku pohlavného chromozómu, teda môže tam dochádzať k ich výmene medzi chromozómom XY, takže môžu sa sami zrazu samcov objaviť. No potom máme znaky pohlavím ovládané, to sú väčšinou znaky, kde gény pre tieto znaky sú umiestnené v autozómoch alebo v tých chromozómoch homologných, kde ich prejav týchto génov závisí od pohlavia. Teda ovplyvňujú už ich niektoré hormóny, ktoré u toho pohlavia sú, a teda ten fenotypový prejav záleží na tom, aké pohlavné chromozómy u toho organizmu vznikajú. Toto sú niektoré tie dedičné choroby, to je nekróza tlapiek, dedičná slepota, hemofília. Takže tam je, kde tá hemofília, ona je naviazaná na tú X-ku a keď je tam 2x X, v podstate tie samice ešte uhynú v priebehu toho vnútromaternicového života a keď je tam XY, tak v podstate tam sa u tých samcov, alebo teda, jak sa hovorili, u ľudí, u chlapcov sa prejaví tá nízka zrážanlivosť krvi a väčšinou majú problémy
problémy celý život a tá úmrtnosť je veľmi vysoká. Tam je dysplázia bedrových klbov, tá sa dedí 0,1 až 0,5, 0,5 to je veľmi vysoká dedivosť, takže preto sa kladie veľký dôraz na to, aby sa títo jedinci vyraďovali. Môžeme ísť ďalej. No, u znakov hovoríme aj o letálnych a semiletálnych znakoch. Letálne znaky sú také, ktoré zapričinia smrť všetkých jedincov, väčšinou buď sa uliahne ten plod mŕtvy, alebo uhynie ešte počas vnútromaternicového života a strebú sa tí jedinci. Semiletálne sú také, kde sa tí jedinci uliahnú, ale je tam vysoká úmrtnosť. Nemusia všetci tí jedinci, aj ktoré tieto znaky dedia, uhynúť, preto je veľmi dôležité vysledovať tieto znaky v tom dedičnom základe a takýchto jedincov už nepoužívať potom v plemenitbe. Tam ten pôvod môže byť rôzny, buď je to tá mutácia, ktorú sme spomínali, že tam dojde k náhlej zmene dedičného základu, buď sa ulomí niektorý ten chromozóm, alebo nejaká zmena tam môže nastať aj vplyvom nejakých chemických látok. Môžeme ísť ďalej. Taký zakladateľ genetiky je Johann Gregor Mendel. Bol to opát v brněnskom kláštore a tento človek predbehol tých svojich vrstovníkov v podstate o celú generáciu. On už v roku 1865 publikoval svoje pokusy, ktoré robil na hrachu a v podstate až koncom 19. storočia, teda o 40 rokov prišiel na to, že Mendel ešte v polovici 19. storočia objavil niečo, čo má veľký význam pre celý vývoj genetiky. Genialita toho Mendela spočívala už v tom, že si vybral ten hrách a že si vybral, dajme tomu, tie farby tam, lebo on špekuloval s tými farbami a podľa toho aj prišiel na to, že akým spôsobom sa dedia znaky medzi rodičmi a potomstvom. Keby si bol vybral niečo iné, v podstate nikdy by neprišiel k takým záverom, k akým prišiel. Teraz niekoľko základných pojmov, s ktorými takisto sa stretávate vždy, keď sa začnete baviť o genetike. Teda je to locus, to je termín pre miesto, ktoré má gén na chromozóme. Každý gén má presne určené miesto na tom chromozóme, kde má byť a toto miesto sa nazýva locus a ďalšia dôležitá vec je, že tie dva gény voči sebe nazýva sa to, že alelické, podmenujú jednu štruktúru a jeden znak a v podstate hovorí sa o dvoch alelách, teda o dvoch rôznych formách toho istého génu a keď sa udáva ten znak v dedičnosti, vždycky sa udáva dvojmo, to sú teda tie dve alely. Teda tie formy toho istého génu buď sú rovnaké, alebo sú trošku rôzne. Homozygot je vtedy, keď sú tie alely rovnaké, alebo heterozygot, keď sú tie dve alely odlišné. Tá odlišnosť už potom záleží od vzťahu tých dvoch alel, či sa to u potomstva prejaví, alebo sa to neprejaví. Tam už sa stretávame s ďalšími pojmami a to je dominancia a recesivita, teda keď jedna alela prevláda nad tou alelou druhou formou teda toho génu, tak sa ten znak vyvinie a je presne taký, ako udáva tá alela dominantná a recesivita to je podriadenosť jednej alely druhej, teda tam ten znak sa u potomstva neprejaví, keď v dedičnom základe ho má, tak sa navzájom neprejaví. To, dajme tomu, u farieb je to čierna hnedá farba, takže on v
udáva ich jedna tá alela, alebo teda ten alelický pár. A keď jedna alela je pre čiernu farbu, jedna pre hnedú, tak sa vždy prejaví tá čierna, lebo tá je dominantná, ale ten jedinec v podstate v sebe gén pre to hnedé sfarbenie má. Keď sa stretnú dvaja jedinci, ktoré majú ten recesívny znak pre hnedú farbu, u potomstva môžu vzniknúť hnedí jedinci. Kríženie je v podstate základná metóda na štúdium dedičnosti. Keď párime odlišných rodičovských jedincov, podľa toho môžeme koľkokrát prísť na to, aký je ten dedičný základ tých rodičov. Tam hovoríme dostávame sa do takej teórie, teda monohybridizmus, kríženie rodičov, ktorí sa líšia len v jednom génovom páre. To je už vyložené tá genetická, teda tá teoretická rovina, pretože keď v praxi párite dvoch jedincov, tí sa líšia veľkým množstvom génov, ale keď chceme pochopiť tie základy, musíme si to zjednodušiť. A teda hovoríme o tom monohybridizme, vtedy keď sa tí rodičia líšia len v jednogénovom páre. Pri popise toho kríženia používam určité znaky. Vždycky sa stretávame jednak s tým, že rodičovskú generáciu, to už máte aj v rodokmeňoch, sa označuje P-čkom, to je tá parentálna generácia. Ak urobíme kríženie, dáme to medzi dvomi plemenami, často sa stretávate s tým, že sa povie F1 generácia. To je vždy tá prvá filiálna generácia. Rodičia musia sa líšiť, alebo musia byť z dvoch plemien, väčšinou pri tomto sa používa tá prvá filiálna generácia, alebo F1. Keď navzájom spárime dvoch jedincov, ktoré patria k tým F1 generáciám, tak tá generácia už sa označuje F2 a spätné kríženie, keby sme F1 generáciu naparili naspäť na rodičovskú generáciu, už tedy hovoríme o B1, alebo tzv. B-cross. To sa využíva na rôzne genetické testy, že spárime dve plemená a potom naspäť hlavne na to rodičovské plemeno, ktoré je v niektorom znaku recesívne, pripárime, alebo aj keď nevieme, že je recesívne, keď chceme objaviť, v ktorom je ten recesívny gén, tak väčšinou takýmto spôsobom sa to zistí, veľmi často sa v tých genetických pokusoch toto využíva. A o tom hovorím, často tie kríženia väčšinou sú, takže sa sleduje viacej tých genových párov, ale v tej praxi to sa líši nespočetným počtom tých genových párov. Potomstvo, ale my sledujeme, dáme tomu, keď chceme farbu, tak sledujeme len farbu, nesledujeme všetky tie ostatné znaky alebo gény, ktorých sa líšia tie rodičia. Teda aj tie Mendelové zákony hovoria o tom, je to zjednodušené, že tí rodičia sa líšili v jednom tom génovom páre a to je, dáme tomu, on robil s rachom vo farbe. Prvý ten jeho zákon je taký, že keď spárime dvoch rodičov, ktorí sa líšia v tom jednom znaku, tá F1 generácia je rovnaká. A to je jedno, či to reciprocitou rozumieme, že je to jedno, či použijeme na jedno alebo druhé plemeno na otcovskej alebo materskej strane. Teda vždy, keď spárime tieto dve plemená, alebo teda dvoch jedincov, ktorí sa líšia v tom jednom znaku, tá F1 generácia je vždy rovnaká. Jedno, či jeden znak je recesívny, jeden je dominantný, alebo nie sú v takomto vzťahu to potomstvo, tá F1 generácia je vždy rovnaká. Ten druhý zákon nám hovorí o tom, ako sa štepia tie vlohy. Tam už dochádza, keď párime tých krížencov, vtedy by sa nám mali vyštepiť tie vlohy podľa toho, či je tam dominancia, recesivita, a ten nám hovorí o tom, akým spôsobom sa to
štepí a tá čistota vlôk znamená, že ten znak nie je ovplyvnený iným znakom, lebo keby sme išli do hĺbky tej genetiky, tak nikdy to nie je také jednoduché, alebo teda len veľmi zriedkavo, že ten prejav toho génu nie je podmienený aj inými génmi, ale keď on mal, hovorím, to bola tá jeho genialita, že natrafil na hrách a používa tie farby, ktoré nie sú podmienené inými génmi. Tie rodičovské páry sa líšia len v tom znaku a ten znak nie je ovplyvnený inými génmi. A ten zákon voľnej kombinovateľnosti hovorí o tom, že keď sa líšia rodičia vo veľa tých pároch génov a tie gény navzájom nie sú viazané, je tam obrovské množstvo kombinovateľnosti dávne, že teda môže sa to rôzne kombinovať. K tomu prvému zákonu, teda tam je to, čo som hovoril, že pri párení rodičov, ktorí sa líšia nejakými vlastnosťami, je prvé pokolenie vždy rovnaké. Či použijeme tak alebo tak rodičov z jednej alebo z druhej strany. Môžeme ísť ďalej. Zákon štepenia lôh, teda ak párime jednotky medzi sebou, pri dominantnej dedičnosti dostaneme ten pomer 3:1 a pri intermediárnej, to je také, že nie je ani jeden znak dominantný, dostaneme štepenie 1:2:1. No a tu je to, čo som hovoril, že každý pár vlastností sa, ak sa dedí samostatne, nezávisle jeden od druhého, tak tam nastáva nespočetné množstvo kombinácií. Tu je teda tomu zákon uniformity. Zoberme si, dáme tomu, mám tu príklad toho nemeckého krátkodostávača, kde tá čierna farba je dominantná a hnedá je recesívna. Ak spárime čierneho a hnedého jedinca, toto sú gamety, teda pohlavné bunky. Tento jedinec, toto je diploidný počet chromozómov, haploidný, teda keď sa rozdelia tie chromozómy vždy z toho páru do každej pohlavnej bunky, tu na takisto. Keď si zoberiete kombináciu, môžu vzniknúť len tieto kombinácie. To znamená, že každý jedinec, ktorý vznikne z tohto kríženia, má jednu alelu pre čiernu farbu, jednu pre hnedú. To, že je toto veľké B, znamená, že táto čierna farba je dominantná voči hnedej farbe. Tak nakoľko má každý to veľké B, tak každý bude čierny. Všetko potomstvo bude čierne. A to je u hráchov, tam boli trošku iné farby, ale to je jedno. Vždycky, keď je jedna farba dominantná nad tou druhou, tak týto potomstvo tej prvej generácie bude také, aká tá farba je dominantná. Toto je ten druhý zákon štepenia lôh. Keď spárime teda tých dvoch jedincov z tej F1 generácie, ktoré vznikli podľa toho prvého zákona, teda majú aj veľké, aj malé B, znovu tu nám vzniknú rôzne pohlavné bunky, teda jedna, ktorá má veľké B, jedna malé, veľké B, malé B. Teraz, keď ich navzájom nakombinuje, toto je množstvo kombinácií, ktoré môže vzniknúť. Teda dvakrát, keď sa táto gameta stretne s touto, vznikne dvakrát veľké B. Keď sa táto gameta stretne s touto, tak vznikne toto. Keď táto gameta s tou, tak toto. A keď sa tieto dve stretnú, tak to isté máme. Za druhé teda môže nám vzniknúť 1, 2, 3, 4, 8 potomkov. Keď zoberieme ten pomer, tak z hľadiska genotypu, teda to, čo v tých jedincoch je, nám vznikne pomer 1:2:1, teda